Možno sa pýtate, prečo takéto nové vozidlo je práve u nás. Hlavne pri výrobe, pri transporte a podobne auta má nejaké drobné škrabančeky povrchové, ktoré má na týchto pianodekoroch, na laku, čiže v tom prípade to auto treba prelehčiť a dať do stavu lepšie ako nového. Takisto tie autá s klientom ochraňujeme, čo znamená, že klient si vyberie, akú ochranu chce, na čo to auto bude používať. Či ho má ako showcar doma, zaparkované v obývačke, v takomto prípade, alebo či ho má na okruhy, alebo s ním chodí ako daily nap. Ak auto veľa jazdí, odporúčame klientovi PPF-ku, ktorá ochráni auto aj voči kamienkom, mechanickým poškodeniam. Väčšinou to odniesie iba PPF-ka, ktorá sa vymení. Auto je stále nelakované v pôvodnom stave, čo zvyšuje jeho hodnotu. Ak klient vlastne auto moc nejazdí, prípadne používa iba cez víkendy, odporúčame keramiku, ktorá nie je taká odolná ako fólia, ale zvýši ochranu laku. To znamená, že je to tvrdšie ako lak, auto sa nevznikajú na ňom tieto mikroškrabance. Pri tej keramickej ochrane to auto je oveľa lesklejšie, ľahšie sa umýva, keď zmokne, krásne guličkuje. Veľa ľudí chcú práve tento efekt.